Ahojte, vítam vás tu na YouTube, na mojom kanáli, pri mojej z ďalších recenzií. Tento raz som mal možnosť vidieť filmovú snímku Maria, ktorá spracúva príbeh opernej divy, legendárnej gréckej opernej speváčky Márii Callas. Réžie sa ujal pôvodom čilský režisér Pablo Larraín, ktorý má na konte už niekoľko snímok, dokonca životopisných snímok. Jedna z nich je Jackie. To som ani nevedel, to som sa dočítal teraz pri príprave na túto recenziu. V hlavnej úlohe s mojou obľúbenou Natalie Portman, tak to musím okamžite vidieť. Tiež sa vlastne tento príbeh bude dotýkať trochu Márii Callas, keďže asi všetci vedia, že Onassis, ktorý bol Márínym milencom, si neskôr zobral práve Jackie Kennedyovú, manželku bývalého prezidenta Ameriky, Roberta Kennedyho, takže je tam taký nejaký milostný trojuholník až štvoruholník. Ešte som sa dočítal, že nakrútil film Spencer s Kristen Stewart a celé je to vlastne trilógia Ladies in the Heels. Ja som mal teda možnosť vidieť iba ten ostatný film, ktorý sa volá Maria. Takto. Čo sa týka kamery, čo sa týka výpravy, čo sa týka kostýmov, čo sa týka svetla, čo sa týka všetkých možných vizuálnych prvkov, ktoré film samozrejme dokonale zahrňa, tak určite je tento film podmanivý. Čo sa týka scenáru, čomu nerozumiem, a pri tejto príležitosti musím povedať, že ja som naozaj fanúšik životopisných filmov. Tu vlastne za mobilom na druhej strane, čo nevidíte, mám niekoľko kníh, životopisov, slávnych osobností. Milujem čítať ich osudy, milujem to, aký sme odlišní, milujem čítať, keď má niekto neskutočný talent, čím v živote si prešiel a tak ďalej. Je to niečo, čo ma nejakým spôsobom fascinuje. A teda rovnako aj vo filmovom spracovaní. A ja napríklad, možno je to tým, že som panna, že mám tak chuť spoznať život toho človeka, tak vždy mi je ľúto, keď sa to vlastne zúži, ten životopisný snímok, na nejaký posledný týždeň, alebo 24 hodín zo života, alebo neviem čo. Mne napríklad sa veľmi páčila životopisná snímka Edith Piaf, kde vlastne mapovala celý ten život Edith Piaf. Ja som si to prešiel od začiatku do konca, bol som fascinovaný, smutný, veselý, dojatý. Tak som myslel, že niečo také bude aj v tomto prípade. Tento film zachytáva teda posledný týždeň zo života Márii Callas, kedy už vlastne bola ona na liekoch a vďaka tým liekom mala rôzne, teda podľa toho filmu, rôzne vidiny a tak ďalej. Vymýšľala si napríklad, že má stretnutie s novinárom a tak ďalej. Musím povedať, že je mi to trochu ľúto. Je mi to ľúto, pretože Mária Callas je neskutočná osoba, neskutočná osobnosť a jeden z najväčších talentov, ktoré operný svet mal. A myslím si, že napriek tomu je pre mnohých ľudí jej osud nie úplne známy. Jej role nie sú úplne známe, pretože nalejme si čistého vína, koľko z vás chodí na operu, koľko z vás počúva operu a koľko z vás vie niečo o hociakých operných spevákoch. Ja vždy hovorím, prosím vás, viete mi povedať okrem Martina Malachovského a Petra Dvorského aspoň jedného slovenského operného speváka? No, skúste si odpovedať na tento malý kvíz, ktorý sa stal súčasťou tejto recenzie. A tým sa vraciam k tej Márii Callas. Je mi to ľúto, že je to posledný týždeň. A navyše, ten posledný týždeň bol vlastne podľa toho, ako bol stvárnený, iba takým uvažovaním a takým ako keby prežívaním. Chýbal tam väčší nejaký vzruch, nejaký konflikt, nejaká dráma. A ono to tak akože prešlo a ja som si tak uvedomil, že skončil film. Ale bez nejakého silného, nejakého emočného vzrušenia. Napriek tomu chcem povedať, čo sa týka herectva, keďže sa snažím zamerať na to herectvo. Mne osobne sa Angelina Jolie veľmi, veľmi páčila. Ja som jej fanúšik, ale samozrejme sú filmy, ktoré považujem, tieto Tomb Raidery a tieto, čo to akože si odskočila, že to snáď, ale dobre, veď, hej, však hypotéka sa nepýta. Ale musím povedať, že vie veľmi silno zahrať, ako to dokázalo už v tom filme s Clintom Eastwoodom. A teraz opäť, musím povedať, že tým, že tú Máriu Callas trošku mám načítanú a napozeranú, naozaj trošku, hej, nepovažujem sa za žiadneho operného experta, tak musím povedať, že v niektorých tých chvíľach ona rozprávala a vyzerala úplne ako ona. Čiže pre mňa splnila to, čo očakávam od herečky, že sa dokáže vžiť s postavou, napozerať si postavu alebo napozerať si osobu, skutočnú osobu, ktorá žila, ktorá existovala, ktorá nejak gestikulovala, ktorá sa nejak prejavovala, tak dôveryhodne, že sa stane ňou. Je to potom veľmi ťažké, neviem, či by som ja niekoho dokázal tak stvárniť bez až také vizuálnej podobnosti, chytiť niekoho tak veľmi, že dokážem preniesť
tú ilúziu na divákov, neviem. Ale každopádne myslím, že Angelina Jolie sa to veľmi podarilo. No a na záver hodnotenie, tak má to 63% na ČSFD. Asi tak. Myslím si, že keby to malo trošku srdcervúcejší scenár, tak pri tej vizuálnej stránke toho filmu, pri tom obsadení na čele s Angelinou Jolie, to mohol byť jeden neuveriteľný film, zapamätateľný film, silný film. A takto je to film, ktorý rozhodne odporúčam vidieť, ale nečakajte zázraky.